Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Som redaktorka jojzdravie.sk. Dnes sa budeme rozprávať o probléme, ktorý sužuje najmä ženy a často v súvislosti s dovolenkou, s letom. Nie len s letom, ale aj so zimou. Budeme sa rozprávať s pánom doktorom Jozefom Dubravickým z Urocentra a z urologickej kliniky Kramáre o zápaloch močových ciest. Pekný. Dobrý deň, prajem, pán doktor. Pán doktor, prečo sa spája tento problém u žien práve často s dovolenkou a s letom? Prečo to tak je? Tých dôvodov je niekoľko a mnohé sú veľmi vážne v tom, že keď je počas dovolenky, tak máme voľnejší životný štýl, môže mať častejší intimný kontakt. Hlavne ženy mávajú infekciu močových ciest po intimnom kontakte, ale aj nezabudnú na plavky, prechladnutie, klíma, to všetko môže spôsobovať. Ženy majú potom častejšie infekcie močových ciest. Z toho dôvodu ženská uretra alebo ženské močové cesty sú náchylnejšie na infekcie, lebo je krátka močová rúra. Čiže ten genitál je častokrát exponovaný alebo vystavený viacej pôsobením baktérií z vonkajšieho prostredia. Tie infekcie bývajú najčastejšie E. coli Enterococcus fecalis. A často sa ma ženy pýtajú, že jak je to možné, že majú infekcii močo náleze, majú tieto črevné baktérie. Pritom dodržiavajú hygienu, o ktorom nepochybujem, a všetko, čo má byť. Musím sa uvedomiť, že anatómia ako jezera, ženský genitál, že technický konečník a pošva sa pomerne blízko. A najčastejším spôsobom, prečo vznikajú infekcie, býva intimný kontakt, áno, ale potom je otázka na diskusiu, prečo mnohé ženy, aj keď nemajú intimný kontakt, boli v bazéne, plavky, chlad, ktorí majú infekciu, alebo mnohé ženy z obavy pred infekciou používali ochranu, kondom, a pri tom mali infekciu močových ciest E. coli a Enterococcus fecalis. Čiže odkiaľ, jak je to možné, že ten muž sa chránil alebo chránil tú ženu, aby nemal infekciu, a napriek tomu to má. Odôvodne je pomerne jednoduché a mnohé ženy si to neuvedomujú, že vekom a časom môžu tie tkanieva sa oslabovať a celé pánvové dno klesá. Ako náklad sa pánvové dno, tak je väčšia prestupnosť baktérií v oblasti konečníka a logicky väčšia dostupnosť do oblasti močovej rúry, čiže najčastejšie pri kontakte intimnom dochádza k mechanickému vtieraniu baktérií z vonkajšieho prostredia do močovej rúry. Tým pádom E. coli a Enterococcus fecalis bývajú najčastejšie infekcie, ktoré ženy otravujú. To znamená, že keď sú ženy, ktoré si naozaj myslia, že majú problém kvôli svojmu mužovi a posielajú ho k lekárovi, čiže môže to byť skutočne naozaj, že je to mechanické a u tej ženy sa to vlastne stane pri tom pohlavnom styku, aj keď ten muž sa teda chráni. Áno, treba obidvoch partnerov vyšetriť určite, vylúčiť iné príčiny, ale časokrát netreba tých mužov hnať na zbytočné vyšetrenia, keď si uvedomíme logiku žena. Mám mnoho pacientiek, ktoré mi deklarovali jasne, bola som teraz niekoľko týždňov sama, muž bol preč ďaleko, chudé, zdravé, vyšportované, ženy, ktoré nemali žene ťažkosti pred chorobie, ale mali príklad, v sobotu mali párty, mali dočasný, nadmerný, zvýšený príjem sacharidov v tekutej či tuhej forme, či už malinovky, koláče, niečo. Pozor, naozaj chudé ženy, ktoré vidno na nie, že sa neprejedajú, ale mali nadmerný, dočasný príjem sacharidov a v pondelok boli u mňa s mykózami a infekciami. Tým chcem povedať, že nie je problém liečiť pacientov, sme to od toho aj sme pomáhali a liečili, ale ja mám takú víziu tým ženám pomôcť tak, aby nás čo najmenej potrebovali, aby sa dokázali určitými režimovými opatreniami predchádzať infekciám, alebo tie infekcie sú nepríjemné. Aby k tomu zápalu nedochádzalo. Aby nedochádzalo, lebo tie infekcie potom sa hneď teraz neuvedomujú, ale neskôr pôsobia neplodnosť, bolestivý styk, bolestivá menšturácia, draží močový mechúr, bolesti pánvového dna, alebo pelvic pain syndrom, či tých nepríjemných diagnóz, ktoré ženy potom si odnášajú, ktorými trpia a muži to nevidia a nepochopia, dokiaľ to nezažijú na vlastnej koži, že aké to je mať rezáky, mať ako keby mal žiletko cez močovú rúru, prechádzal niekto cez ženský genitál. Je to veľmi nepríjemné a veľmi bolestivé a s týmto žiť a robiť alebo mať dokonca intimný kontakt je nemysliteľné. Čiže cieľ je skôr pamätať na faktory,
ktoré môžu toto spôsobiť. Čiže istý intimný kontakt prvý, plavky. Ja odporúčam mojim klientkám, že plavky, ak ide do bazéna, ak sú náchylnejšie, hneď vymeniť za suché. Ak sa nedá, tak odaj za spodné prádlo, skrátka, aby udržali tú oblasť genitálu suchú, pokiaľ možno. Čiže žiadne nechávanie schnutia plaviek na sebe. Ak žena nemá ťažkosti, nie je problém. Na slnku sa dokáže... Alebo dokáže... V prípade, že teda žena je náchylná na zápaly močových ciest. Tak, ak je náchylnejšia, veľký pozor na to. A ďalšie je teda režimové opatrenia, ako tomu zabrániť. Všeobecne by sa malo... Tá žena by mala myslieť na to, že ja im odporúčam robiť kalendár menštruačný najčastejšie, alebo kalendár tých ťažkostí. Teda kedy máva žena menštruáciu, ovuláciu, ak je vo fertilnom veku, ale hlavne kedy máva infekciu. Čo spúšťa tú infekciu? Lebo ona obyčajne vie, že aha, sedel som na studenom, budem mať infekciu, chodila som po studenom, alebo mala som kontakt intenný, alebo plavky. Ona už vie veľmi dobre sama odhadnúť, čo to spúšťa a to mechanizmus vylúčiť, aby už sa to neopakovalo. Ak to pozná, tak častokrát ženy ja vybavím, ktoré chudia ku mne, liekmi, jednorazovými antibiotikami na prečistenie močových ciest. Výhoda je tá, že žena, ak má opakované infekcie močových ciest, pozná svoj zdravotný stav, častokrát, kým príde k lekárovi, tak to bude trvať to dlhý čas, kým príde na pohotovosť odborníkovi alebo praktickému lekárovi, a trvá, kým dostane antibiotika, tá infekcia prepukne a je ono silnejšia. Čiže ak je dobre poučená a vie, kedy má to užiť a čo má užiť, tak vie pocítiť infekciu ešte včas, než sa rozprúdi celá komplikovaná infekcia močových ciest. Mm-hmm. Čiže vtedy to ako keby to jedno antibiotikum stačí na to, aby to tú infekciu kvázi jej nedovolilo sa rozvinúť. Presne tomu sa hovorí, že samoliečba. Samoliečba spočíva u edukovaných pacientiek v rozumnej miere, nie nadmieru, aby sme vznikli rezistencia na antibiotika, ale v rozumnej miere skôr, než vznikne väčšia infekcia. To je práškové, antibiotikum to dáva na noc, pred spaním, iba jednorazovo a dokáže potlačiť infekciu nekomplikovanú. Keď ste spomínali tie infekcie E. coli, ktoré prispieva k tomu aj to oslabovanie tých tkaní, pomohlo by žene napríklad potom, dajme tomu, cvičiť na panvové dno, keď je náchylná na takéto infekcie? Áno, určite. Ja to poručujem dennodenne mojim klientkám, pretože to je jeden krásny, lacný, dostupný a nenáročný cvik, kde buď kegelové cvičenia, alebo stiahovanie pánvového dna. Mnohé pacientky mi hovoria, že myslia na urológiu počas šoferovania, na červené, čo budú robiť, tak stiahujú pánvové dno. Alebo čakajú v ambulancii, alebo čakajú na zastávke. Môžu to kdekoľvek, všetky vekové skupiny môžu takto jednoducho cvičiť, stiahovať pánvové dno. Výhoda je tá, že tie jednoduché cviky môžu pomôcť pri neplodnostiach, proti hemoroidom, proti úniku moču, keď uniknú moču, tak bývajú infekcie močových ciest. A príjemná záležitosť je, že keď má žena pánvové dno, majú obaja partneri väčšie intimné zážitky. Takže veľmi veľa dôvodov, prečo aj pragmatických, aj reálnych, aj funkčných, aj príjemných, prečo by mala žena cvičiť posilnené pánvové dno proti týmto všetkým okolnostiam, ktoré som spomenul. Čiže akože je to jedno z cvičení, ktoré je dôležité pre telo. Keď ste... Hovorili sme teda o tom intimnom kontakte. Toto nie je jediná infekcia, ktorá sa môže pri intimnom kontakte preniesť, keď nie je úplne chránený. S akými nákazami sa možno stretávate vy najčastejšie? S akými infekciami? Keď príde jeden z tých partnerov, alebo dajme tomu obaja, čo je také, že čo sa vyskytuje často? Keďže urológia má široký záber, tak ku mne chodia aj muži, aj ženy. A všetky vekové skupiny chodia a technicky všetky STD alebo STI, teda sexuálne prenosné ochorenia, ktoré sú popisované na internete, ktoré poznáme, ktoré sú médiá známe, tak všetky sú zachytiteľné. Je dobrá správa, že mnohé vážne ochorenia už nie sú také významné, ako napríklad HIV, ale pozor, zase opačne by som povedal, alebo neboli významné, ale tým, že prestali byť vnímané verejnosťou ako významné, ľudia si prestali dávať pozor. Uh-huh. Ochranu používajú ako ochranu pred neželaným otehotnením namiesto pred infekciou. Mám mnohých pacientov, ktorí prišli za kvapalkou, syfilisou, prišli rôznymi vážnymi ochoreniami,
chlamídie, isté uropazmy, mykoplazmy, ktoré sa prejavujú až o mnoho neskôr. Kvapalka sa prejaví za pár dní. Syfilis býva skôr u HIV a homosexuálne orientovaných mužov býva častejší. Ale tieto infekcie sú z toho dôvodu, že tí ľudia stratili zábrany a ochranu nepoužívajú, používajú ako pre neželaným otehotnením. Respektíve pri mojej otázkach sa pýtam, tak diplomaticky, či používali ochranu pri intimnom kontakte. Áno, používali, tak deklarujú. Ale keď sa ich pýtam detailnejšie, opatrne, tak vidia z nich, že iste tak úvod do intimného života, úvod do toho kontaktu bol bez ochrany. A až potom, keď došlo ku genitálnemu kontaktu, až vtedy použili ochranu. No ale netreba zabúdať na sekrety oboch partnerov, na kontakt iný, ako je genitogenitálny, či je orogenitálny, manogenitálny, anogenitálny, proste nejaké iné formy kontaktu, kde sa tiež môže preniesť všetky infekcie, ktoré sme spomenuli a sú docela bežné a netreba na ne zabúdať. A jednak tomu komentára, že sme poháňaní prírodou, či hormónmi, iste, sme inteligentní, ale napriek tomu všetkému je to a bude to, že splanieme a proste tie hormóny nás dosť veľa ovládajú, ale na druhej strane, ak sa niečo stane, čo sa môže stať, tak nechať tomu prebehnúť až do kritického momentu, najmä ak majú dotyční, majú svojich partnerov, partnerky, ak majú proste nejaké záväzky, aby sa neinfikovali ďalší v tom reťazci, ale treba minimálne kontaktovať špecialistu, ktorý sa tomu venuje, na časný záchyt, minimálne testy alebo preliečenie, ak bol nejaký rizikový kontakt. Ja som si čítala u vás na poradni, ktorú máte na vašej stránke, tam bolo také zaujímavé dve veci v súvislosti s týmito pohlavne prenosnými ochoreniami, že to, že človek po takomto nechránenom sexe, možno niekde na dovolenke, nevykazuje známky ochorenia, ešte neznamená, že nemá problém. A druhá vec, ktorá ma tam zaujala, že ak sa vráti domov taký manžel alebo manželka a povie, že to chytil niekde na WC, tak to nie je pravda. A že chlór nie je prevenciou ničoho. Čiže chlórová bazénová voda, ktorá zabíja iné veci, tak nezabíja. Tak si to poďme rozobrať, lebo to sú všetko zaujímavé veci. Veľmi zaujímavé, ďakujem za tú tému. Začneme od konca a mi pripomíte otázky ďalšie. Chlór, iste, poskytovateľia plavárni, alebo tí, čo spravujú tak sa snažia, aby mali klientov zdravých. Takže oni dorežia všetky podmienky a chodia tam kontroly hygienické a iní a kontrolujú celé hladinu chlóru. Ale nesmieme zabúdať, keď všimneme, keď ideme na plavareň, koľko ľudí dodržuje hygienické opatrenia. To znamená, že mali sme byť zdraví, mali sme sa osprchovať pred plavárňou a nechcem teraz nikomu pokaziť vstup do plavárni, ja odporúčam väčšinou more najlepšie, čo môže byť a plavárne iba tým, ktorí nemajú ťažkosti. Ak nemá niekto ťažkosti, nie je problém. Ale ak je niekto náchylný, by mal veľmi zvážiť, do akej miery pôjde do nejakého spoločného kúpeľa, kde bolo kúpu ďalších ľudí. Ak si iba tak veľmi ľahko predstavíme, že tí ľudia sú veľmi málo sebakritickí, sú veľmi kritickí na iných, ale sebakriticky málo a majú rôzne hygienické štandardy alebo úrovne umytia genitálu mužského, ženského, nebudem popisovať, ale vieme si predstaviť, nehovoriť o tom, že o hygienických pomeroch o našich krajinách sa používa toaletný papier, nepoužíva sa voda, takže prvý moment, kedy môžu byť baktérie tam, muži, nie, tá hygiena mužov nie vždy býva úplne ideálna, ženy môžu mať úniky moču, výtoky, o ktorých nemusia pozor, môže normálne, no ženy majú také silnejšie výtoky a to nepovažujú za problém a pritom môže byť súčasťou nejakého iného problému, ktorý v tom čase seba prebúdza, nemusia o tom vedieť. A prípadne alebo nejaké iné infekcie v oblasti nechtov na nohách, čiže tam sú nie niekoľko zdrojov a tam všetkým ideme do spoločných priestorov, či bazénov alebo výriviek, kde všetci sa tam potom máčame v tom, takže potom nemôžeme byť prekvapení, ak niečo chytíme, nejakú infekciu takúto prenosnú. Druhá, to bolo bazény? Čiže to bola jedna vec a druhá vec takisto, keď niekto povie, že v bazéne sa nedá otehotnieť, to ste tam takisto písali, že spermie takisto ako pri pohľadnom styku normálne žena môže otehotnieť v bazéne. No aj bazén, aj toaleta,
na prenos infekcií je ťažšia, ale nie nemožná. Čiže je to napríklad na toalete, je to nepohodlné, ale je to možné prenos infekcie. A bazén tiež, ak by dáno došlo niekde v intimnom kontakte, tak naozaj je to súčasťou iný kontakt je tak vstávaný, že tá žena môže otehotnieť, môže mať aj infekciu, môže preniesť. Jasné, čiže napriek tomu, že je to v chlorovej vode, tak sa to skutočne môže stať. A ešte keď ste teda povedali všetko toto, tak naozaj tam pláva skutočne asi kadečo v tej vode, keď je teplá, keď je teda chlorová. Druhá vec, ktorú ste tam spomínali, že ak teda dôjde k takémuto nejakému nechránenému pohlavnému styku, možno často aj s cudzím človekom, na dovolenkách sa to naozaj niektorým ľuďom stáva, tak to, že nevykazuje človek známky pohlavného ochorenia po pohlavnom styku v krátkom čase neznamená, že nemá infekciu. Ako to je? Tých infekcií je veľa. Hovoríme HIV, syfilis, kvapavka, chlamydie, uropatz, mykoplazmy sú najčastejšie, ale pozor, každý vykazuje inú inkubačnú dobu, inú formu detekcie, či už krvného, alebo výterového, alebo prejavového nejakého, a aj zachytenie. Čiže tam hovoríme pri tých všetkých od niekoľkých dní, príklad pri kvapavke, pri niekoľkých týždňoch, teda 2-3 týždne syfilis, a pri HIV tam je okno, kde sa ťažšie zachytia protilátky, čiže tam trvá niekedy niekoľko týždňov, 6 až 12 týždňov, dokiaľ je možné technicky zachytiť tú infekciu. Čo také chlamydy, uropatzmy, mykoplazmy, tým bývajú také, hovorím tomu, triky, alebo také problematické. Že je náročné ich proste diagnostikovať. Pretože mám mnoho prípadov, kedy pacienti dlhé roky boli bezpríznakoví a mali to, alebo opačne, proste mali tá infekcia byla bezpríznaková dlhé roky. A keď sa aj pátra po nej, tak musia si všetci, ktorí nás sledujú, uvedomiť, že matematika je krásna, alebo 2 a 2 je 4. To je jasné, nie je o tom pochyb. Ale už v matematike bývajú odchýlky, v medicíne bývajú odchýlky, v ekonomike bývajú odchýlky a aj v týchto odberových materiáloch je riziko, že keď ho odoberieme, tak to nemôže byť do odbera, ako odbera, z akých podmienok odbera, ako sa transportuje, ako sa to analyzuje. Isté, sú to nejaké štandardné procesy, ale nemusia byť úplne 100% a ktorýkoľvek bod z toho reťazca môže byť achilovou pätou, čiže my tým pádom hovoríme, že tá zachytiteľnosť je okolo 90%, že nie je to 100%. To znamená, že ak niekto je negatívny, môže byť reálne negatívny, ale môže byť aj falošne negatívny, nezachytený. Aby bol nedošli nedorozumenia medzi partnermi, kedy má sa takto mnohí mužov, ktorí ženy boli pozitívne a oni proste boli posielané a oni boli stále negatívni. A tie ženy mysleli, že oni to prenášajú alebo že sa nejaká prelieča. Niektorí bývajú aj chronickí nosiči, ťažko vyliečiteľní. S touto baktériou sa stretne až 80% populácie sexuálne aktívnej. A stále sa tiež diskutuje o tom, do akej miery, keď hovoríme o uroplazmách alebo chlamydiách, do akej miery to iba čisto sexuálne prenosné. Uh-huh. To sú tie, že dostal som to určite niekde na záchode. Tak, hej. Ako je pravda, že väčšinou, a pozor, väčšinou kontaktom intimným, čiže sexuálnym. Áno, je to pravda, ale potom sú mnohí odborníci sporia o to, že či je to pravda, alebo či nie. Lebo otázka je, že odkiaľ potom panna uroplazmy chlamydie. Uh-huh. Odkiaľ mám mnohých mužov, ktorí takto... A stáva sa to, áno? Áno, áno. Uh-huh. Mám mužov, ktorí mi proste normálne tak deklarovali, že však, pán doktor, sme to dvaja chlapi, nemusíme si nič nalhávať, klamať si nebudeme, ale on už mal proste ako panic, proste mal nejaké ťažkosti, mal zachytené uroplazmy a pritom nemal ťažkosti, nemal pohľadný styk, odkiaľ to mal. A pikoško, alebo tá zaujímavosť, čerešičko na torte bolo po minulej relácii, čo sme hovorili pred rokom. Tak pred rokom bol, to bolo, áno, tak to sme sa stretli pred rokom. Volala jedna pani, staršia, vyše 70 rokov, ktorá mi hovorila, že pán doktor, nepoznáte ma, volám anonymne. Čo mám robiť, keď mi gynekolog našiel chlamydie uroplazmy? 20 rokov som nemala chlapa, lebo už proste môj zomrel a ďalšieho som si nehľadala. A keď ma gynekolog vyštudoval, našiel tieto chlamydie uroplazmy,
viete, pán doktor, volám vám po telefóne, nemám dôvod vás klamať, nepoznáte ma, ale ten gynekolog, keď mi to urobil, tak sa veľmi tak usmieval, že či ešte v môjom veku... To je také zaražajúce, že po 70-ke máš chlamydie. Hej, presne, že odkiaľ to mám, tak on sa tak pousmieval a ja som sa cítila urazene, pretože nemala žiadneho chlapa. Tak táto žena, on sa teda pýtal, že či ja niekde inde do nejakých termálov niekde nechodí, takže to je bolo jedna z mojich možností, alebo niekedy historicky to mohla mať. Čiže teda myslím na toto. Ja som taký, že netreba tých ľudí heď hnať na šibenicu, treba myslieť aj o iných, menej jasných... Menej častých možnostiach prenosu, tak. Vlastne. A keď ste hovorili teda o tom, že niektorí ľudia môžu mať tú infekciu roky, prečo sa prejaví vtedy? No, tá infekcia sa prejavuje, keď je napríklad oslabená. Mm-hmm. Takže oslabená imunita. Alebo keď má po rokoch, môžu niekedy nejaké pozápalové zmeny zrasty. Teda tie všetky ťažkosti potom môžu robiť bolesti, ako u žen najčastejšie bolesti pánového dna, bolesti výstyk, bolesti a menštruácia, dráždivý močový mechúr. A u chlapov, pozor, tiež, to aj chlapov týka tiež, môže byť bolestivá ejakulácia, bolesti za hlavnou kosťou, proste pálenie, rezanie, nutkanie pri močení. Môžu byť také nepríjemné pozápalové zmeny, ktoré muži proste niektorí potlačujú, ale niektorí bom prídu s tým, že áno, po ejakulácii ho to veľmi boli pri ejakulácii. Takže to môžu byť príčiny, prečo to vzniká, ale pozor, sa ťažšie lieči a najmä, ak sa chronické pozápalové zmeny, je to liečba na dlhý čas. Jasné. Má napríklad potom zmysel, ak má človek nového sexuálneho partnera, sa dať vyšetriť, že teda akože dáme sa obidvaja vyšetriť, že sme úplne v poriadku a teda akože môžeme začať ako keby s čistým stolom, ale je to tak? Je to určite veľmi pekné a veľmi milé a ja to odporúčam, kto chce byť naozaj si istý, že ideme do spoločného kontaktu čistý, tak určite sa otestovať, ale musíme informovať, že testovanie nejaký čas trvá, kým prídu výsledky a nezabudnú na to, že to nie je 100%, že majú oko 90% až 99% proste majú nejakú výpovednú hodnotu, takže by sme nebolo to, že dneska tí ľudia sú otestované, sú čistí a o pol roka jeden z nich bude mať pri náhodnom nejakom žena pri tehotenskom vyšetrení niečo aj nájdu a zrazu bude ovej na streche, že odkiaľ, keď pred pol rokom sú bola čistá, čiže tam môžu byť nezachytené ochorenia neskôr. A druhá možnosť je, že naozaj sa dá aj počas toho vzťahu nakaziť nejakým takýmto menej štandardným spôsobom, ako ste spomínali. Plus ešte tá promiskuita je pomerne jedna vec je ešte monogamnosť, aká by mala byť alebo mohla byť, ale napriek tomu, vieme jedine, aký je svet a ja nebudem kritizovať nikoho, denne ma navštevujú aj muži, aj ženy rôznymi ťažkosťami a dá sa s nimi byť, ale oni povedia proste, že taký to bol stav veci, že mal som niekoľkých alebo x partnerov, takže oni to u mňa povedia to. Logicky iní to hovoriť nebudú, ale takže tá komunikácia alebo tá interakcia medzi ľuďmi je o mnoho väčšia, ako by sme si vedeli predstaviť. Ale niekedy zrejme to bolo to, je to, asi to bude to, len problém, že z pochopným dôvodom nikto to hovoriť nebude. Mnohí sú dokonali čistí, sa hrajú na čistí, ale pritom majú veľmi veľa rešpektujem veľmi veľa interakcií, o ktorých nechcú z nejakých dôvodov hovoriť, lebo by bolo to v poriadku. Lebo... Vy ste pochopiteľne lepšie informovaní, než my ostatní bežní smrteľníci. Tak niečo som počul v ambulanci. A tam je ešte aj spoločnosť taká dosť pochopiteľne netolerantná, hlavne muži, lebo aj žena chce mať iba toho svojho jedného jediného, aj muž chce mať iba tú svoju jednu jedinú a spoločnosť logicky netoleruje. Toleruje s prižerovým okom, keď muž nie je ideálny, ale keď žena nie je ideálna, tak potom sú rôzne komentáre na tú ženu. Čiže z pochopiteľných dôvodov je to všetko potlačované a pravda nie je uprostred. Uh-huh. Čiže vy sa tam asi naozaj v tej ambulancii možno toho dozviete viac. Ďalšia, alebo jedna z vážnych infekcií naozaj, ktoré zasahujú takmer celú sexuálne aktívnu populáciu, je infekcia HPV. To je infekcia, ktorá naozaj skutočne tie nebezpečné kmene môžu spôsobiť rakovinu. Vieme o tom, hoci telo si väčšinou s tou infekciou poradí, ale v niektorých prípadoch teda žiaľ nie a výsledkom je potom rakovina krčka maternice a mnohé ďalšie rakoviny. Dokonca teraz som nedávno čítala výskum, že našli HPV bunky pri rakovinách prs a uvažujú o tom, že sa tam naozaj tiež mohli dostať pri pohlavnom styku vlastne tým kontaktom, ktorý tam tiež je, lebo tie mliekovody sú otvorené. A
vstúpla očkovanosť u detí, čo je skvelé. Takmer o 50% u tých detí mladších, ktoré spadali vlastne do toho rámca, že je tá vakcína hradená. Ale stále sú rodičia, ktorí rozmýšľajú nad tým, že no dobre, dievča, jasné, dceru zaočkovať dám. Ale prečo by som mal dať zaočkovať syna? Veď koniec koncov tí chalani, akože, no tak to v najhoršom prípade prenesú, ale veď oni s tým budú. Ale asi to tak úplne nie je však. Presne ako hovoríte, veľmi múdro to hovoríte, pretože my sme mali aj rodičia, aj ženy najmä, uvedomiť, že s kým majú čo dočinenia. Čiže muži, ešte to je ich partner, ale nemusí byť zlý, ale proste môže byť prenos nejakého inou formou. Odborníci sa stále sa prú o to, že do akej miery je to iba sexuálne prenosné, či nemôže byť nejak cez nejaký vlhký predmet v sáune alebo niekde inde. Mm-hmm. Ja vám dám pre príkladov. O ženách sa stále hovorí nádor kliečka maternice. Je to vážne v tom, že žena nevidí dovnútra, preto musí ku gynekologovi pozrieť, či tam nemá niečo. Ak tam má však zmeny na kliečku maternice, tak by mala byť automaticky očkovaná proti HPV, aby sa znížilo riziko. To chcem všetkým povedať, že očkovanie, naša snaha, aby to bolo naozaj dokonalé, 100% a aby to očkovanie malo taký význam, že ten človek už ďalšie infekciu nedostane. Ale ako hovorím, iba aritmetika 2 a 2 je 4 je presná. Všetko ďalšie má svoje odchýlky a aj to očkovanie je silné v tom, že dokáže potlačiť tieto infekcie, ale nedokáže vylúčiť do konca života. Poprvé. Po druhé, ženy očkovať áno, lebo krčok maternice, ale aj ženy aj majú pošový vchod. Ženy aj muži majú konečník. Muži majú penis a obe pohľadá majú dutinu ústnu. Tam všade môže byť lokalizácia HPV infekcie. Inakže HPV je okolo 150 až 200 druhov, podľa toho, ktorá literatúra o tom pojednáva. Keď si berete nejakých ďalších 50 podtypov, máte 10 detí v kombinácii. Nie je problém testovať to, ako na iné ochorenie, ktoré prebehlo posledné roky, ale malo byť zmysloplnejšie, a to sa stále odborníci dohadujú aj sa snažia vysvetliť, že testovanie nie je problém, ale je finančne náročné a nerieši problém, bo zachytiť dneska a čo bude o týždeň, o mesiac, o nejaký čas. Takže účinnejšie je vakcinácia, ak tým pacient súhlasí. Ja to bežne ponúkam mužom aj ženám a aj deťom samozrejme podľa príbavu letáku. A je veľmi dobré, že v súčasnej dobe poisťovne začali hradiť deťom od 12. roku jeden deň do 12. roku 364 dní prvú dávku. Ak absolvuje prvú dávku, potom má to, čo hradí poisťovňa, podľa toho, ktorá poisťovňa toľko uradí, nejaký pomer. Ale plus ešte, ak začne v tom období, tak môže aj ďalšiu dávku aj ako 13 ročí potom absolvovať. Deti dve dávky, dospelí 3 dávky. A otázka je, že na čo muži, alebo už mal intimný kontakt, treba to očkovať? No určite áno. Ja vám nepoviem niekoľko dôvodov. Vie každý z poslucháčov, ktorí nás, alebo divákov, ktorí nás vidia, vie vylúčiť nádor genitálu, penisu, konečníka alebo dutiny ústnej, keď bude starší. Ja mám posledné roky veľmi veľa prekvapivých prípadov, kedy na genitále mužskom napríklad, u 75-ročného pána bola taká lézia, čiže zmena kožná na penise. Sme zvažovali, do akej miery to brať, nebrať, lebo to bola taká zmena, taká nevýznamná, ale som zbral vzorku. Bol tam HPV indukovaný karcinom in situ. Čiže začínajúca rakovina, ktorá by sa mohla prejaviť za pár rokov, aby sa prejavila v škaredej forme. Denodenne sa stretávam s rôznymi ochoreniami genitálu na penise, na žaludí. A treba povedať, že rakovina penisu, že naozaj je veľmi zhubná a ten koniec je veľmi škaredý. A veľmi škaredý. A to stačí iba naštíviť špecialistu, ktorý sa tomu venuje, aby to včas podchytiť, nie neskoro, keď už sa nedá liečiť. Pôjde ešte konečník. FDA, teda Food and Drug Administration v USA, schválilo v roku 2011 vakcináciu ako možnú vakcínu pri rakovine konečníka. To už je 12 rokov vonku a málo kto o tom vie. Takže vieme určitým spôsobom touto vakcináciou ochrániť nielen ženy krčok maternice, ale ženy vonkajší genitál a oblasť konečníka aj dutiny ústnej a penis dá u chlapov do budúcna ochrániť. Hovorí sa aj teraz, naozaj sú aj údaje, čo sa týka orofaciálnych rakovín, že skutočne sa zmenil ako keby
ten pacient typický. Že kedysi to bol starší muž, ktorý fajči pije a že dnes sú to skutočne ľudia v strednom veku, ktorí ani nefajčia, ale je tam asi zrejme táto HPV nakaza. Takže má to zmysel. Určite hej. A netreba zabudnúť na to, že ja mám príklad, evidujem vo svojej praxi, príklad dieťa, 13-ročný chalán, mal na uzičke výrazky kondylomy. Nemal kontakt. Ale odkiaľ to mal? Mal otca, ktorého som liečil, ktorý mal pomerne veľa kondylomov v oblasti genitálu, išiel na plaváreň a možno tam veľké predmety. Mal som mužov, ktorí mali v oblasti konečníka a mi jasne deklarovali, a nemám dôvod im pochybovať, že nepraktizujú iné formy kontaktu, ale proste sa obtierali. Nemusím ísť tak ďaleko, keď hovoríme o iných typoch vírusových ochorení, kde mnohí čo majú reťazky, alebo keď sa utierajú uterákmi, tak si urobia mikrotrhlinky, mikroporenia v tej oblasti a vidíme po mnohých mužov, že majú okolo krku nosom bradavičík, okolo krku oči, okolo očí, okuliare, pri jednom oku, pri druhom oku, oblasti pazuch, oblasti genitálu, tam všade, to sú rôzne typy týchto vírusov, ktoré sa to prenášajú formou nie sexuálnou, ale cez vlhké predmety. Čiže treba na to myslieť. Čiže dá sa povedať, že ako keby z vašej praxe máte proste tie poznatky, že je to možné aj takto. Isté, je to menej časté, že gro tvoria sexuálne prenosené infekcie, ale netreba zabúdať títo, ktorí jasne deklarujú, že dieťa 13-ročné nemalo odkiaľ. A tí ďalší, ktoré som povedal, že prečo to mali. A ďalšia jedna skupina, pomerne veľká, je v súčasnom dobe je z hľadiska estetického a hygienického je holenie. Holenie, pekné, zaujímavé, ale mnohí si neuvedomujú, že keď sa holia, aj chlap, keď sa oholí, tak nedokáže vylúčiť, že si pohraní kryt kože na tvári. A to isté aj na genitále. Čiže tam vznikajú mikrotrhlinky, mikroránky, do ktorých, ak si ľudia nedezinfikujú hneď, tak môže mať, možno akoby zasial tie kondylomy. Ja mám mnohých pacientov, ako sa oholil, trochu pritlačil žiotko viacej, tak ako keby takú brázdu otvoril a tam celé také čiare bolo pekne, boli kondylomy. Takže odporúčam tomuto, isté holenie je bežné, takže OK, rešpektujeme, ale ak sa niekto holí, tak dezinfikačné po ruke, voňavka, dezinfekčný betadín, sprej, alkohol, niečo, čo môže mať charakter dezinfekcie, alebo aj slaná voda technicky by mohla. A mať aspoň som jeden deň čas medzi holením a intimným kontaktom, aby... Čo väčšinou, to som chcela povedať, že niekedy sa to zrejme asi naozaj, že spája aj to v krátkom čase po sebe. Tak. Čiže potom tá infekcia má o to ľahší vstup Presne. do toho tela. A nezabudnúť, že ochrana, však sa mal ochranu. A nezabudnúť, že ochrana iba nejakú časť genitálu, nie celú. A sú pritomné sekrety, je pritomný iný kontakt, orogenitálny, anogenitálny, manogenitálny, čiže tých kontaktov je veľmi veľa takých, kde si to neuvedomujú ľudia, že až takto môže vzniknúť takýto problém. Mal som nedávno pána, ktorý prišiel s jasnou kvapavkou, po pár dňoch kvapavka sa môže prejaviť už do 4-5 dní, výtokom a celý čas tvrdil mi, že proste mal ochranu, celý čas používal. No ale začiatok bol trošku iný, až potom pokračoval s ochranou. Takže na to netreba zabúdať, že celá časť by mala byť intimného kontaktu. Ak toho partnera nemáme otestovaného, tak môže byť každý, ako ten dotyčný má históriu nejakú, aj tá dotyčná môže mať nejakú históriu, ktorú nedeklaruje, alebo každý sa hrá na dokonalého a čistého, ale môže mať nejaké historické zvyšky infekcií. Pán doktor, možno, že si skúsme ešte na záver povedať, že ak sa takéto niečo udialo, človek má príznaky, s čím by mal prísť k urológovi, s akými príznakmi? No, otázka, s akými príznakmi. Prvá otázka je, musí chodiť s príznakmi? Lebo isté, keď má príznaky, príde. Tam pevne verím, že má toľko mu to proste zapne, že čím skôr, aby neohrozil seba a neohrozil partnerku. Ale ja mám už takú širší záber pacientov, kde oni už vedia, keď sú takí, majú nejakú históriu, že keď sa niečo deje, tak oni prídu ešte skôr, než vzniknú príznaky a prídu rovno ku mne, že stalo sa, bola party, bola diskotéka, bolo troška voľnejšie a nie som si istý, či všetko je tak správne, tak sa poprvé nechajú otestovať, prípadne ak treba aj preliečiť
ak majú nejaké príznaky, to pálenie, rezanie, ešte nemajú výtok. By som chcel vážne upozorniť však najmä pri kvapavkách alebo tých zápaloch vedú neplodnosti, ale aj kvapavka alebo tejto infekcie môžu kvázi zlepiť močovú rúru u mužov a neskôr môžu urobiť veľmi nepríjemné problémy s močením u chlapov, kde tú dlhú močovú rúru ten zápal môže technicky zlepiť a treba tomu aj operovať. Až tak to môže skončiť. Že... Čiže s tým sa neoplatí behať naozaj, nie len kvôli partnerke, ale aj kvôli sebe. Určite áno, a dneska prevencie, dneska ochrany, dneska chronický pozápalový zmien v oblasti pánového dna mužov, chronické prosebibia ženy, tie bolesti pánového dna a veľmi taká pekná téma, ktorú vieme pomôcť, je dráždivý močový mechúr u žien, ktorý býva ako následok opakovaných infekcií, či už E. coli, Enterococcus faecalis, alebo aj iných chlamidových ureoplazmových infekcií. Takže to bude možno téma nášho ďalšieho podcastu. Pán doktor, ja vám veľmi pekne ďakujem za informácie zaujímavé, no a nám všetkým želám krásne, pokojné a nenakazené leto. Bezpečne, ďakujem. Pekne. Ďakujem aj ja.